Už natáčam. Just kidding, decka, robím si srandu. Čiže zistil som, prečo mi rušilo videa počas natáčania. Mám 32 GB pamäte a zaplnil som to všetko. Čiže si mobil samovolne vypína videa ako chce. Tak som si vymazal pár starých videí z mobilu, nechal som si ich len v počítači. Takže ja som akurát došiel zo štrajku z námestia, kde vlastne štrajkovali učitelia a boli tam aj študenti. A dozvedel som sa, že pokiaľ sa nedohodnú učitelia, tak v piatok zase štrajkujú, tak v piatok by sme boli zase doma. Ozaj ospravedlňujem sa, teraz som solo, lebo Kreky má nový snowboard a doma sa s ním hrá určite. Možno ho skúša na posteli, alebo dolu, strechu nemajú na činžaku. Neviem, proste podľa mňa skúša snowboard. Tak, hlavne by som chcel popriať úprimnú sústrasť Markíze, lebo jej zomrela sledovanosť po farme. Vianočné perníky, už sme robili perníky na Vianoce, lebo tak už len 19 dní. A presne za 19 dní mi končí platnosť programu, v ktorom upravujem videá, tak myslím, že za 19 dní nám končí naša velikánska kariéra. Just kidding zase. Stiahnem niečo iné, alebo si zakúpim plnú verziu. Stiahnem niečo iné. A tak, decka. To ja vám ukážem tie perníky, vlastne na vianočnú tému všetko. Toto hviezdička, znázorňujúca hviezdičku. Potom stromček, ktorý znázorňuje, myslím, že stromček. Potom tu je ďalší stromček, ten znázorňuje tiež stromček. Keď si všimnete, tak sú iné stromčeky. Vidíte tuto čiara, aj tuto. A tuto, tento má inak, vidíte. To sú iné stromčeky. Obidva sú tvrdé, lebo toto mám od včera večera. A anielik, ktorý znázorňuje anielika. Aniela strážneho. Tiež vianočný symbol. A pozor, najväčší vianočný symbol, proste typický symbol Vianoc, bez toho by sa Vianoce nezaobišli. Kocka, obdĺžnik. Čiže to, ani som nevedel, že to je vlastne, že sú to vianočné medovníky, pokiaľ som neuvidel tento medovník. Lebo bez kocky, bez obdĺžníka nemáme žiadne Vianoce. Bez obdĺžníka by Vianoce neboli Vianocami. Aj keď ste s rodinou, ale pokiaľ nemáte obdĺžník, obdĺžníkový perník, tak nemáte poriadne Vianoce. A čo som ešte chcel povedať? Toto je totálne randomne tento vlog. Čiže vôbec ako nechystal som si nič. Iba pol hodinu. To je ticho. No, áno. Dávam jednu hádanku. Idem sa vyšťať, decka. Hneď som tu a dávam hádanku. Tu som. To bola taká rýchlovka. Čiže dávam hádanku. Keď poviete jeho meno, už tu nie je. Je to dosť zložitá hádanka. Netrvalo mi dlho zistiť odpoveď, lebo som to dostal rovno s odpoveďou, ale kebyže to nedostanem s odpoveďou, tak by mi to dlho trvalo, podľa mňa. A pokiaľ neviete, teda pokiaľ nad tým chcete rozmýšľať, tak si teraz stopnite video. A skúste nad tým porozmýšľať. Kľudne si tam stopnite video a porozmýšľajte, lebo teraz idem povedať vlastne odpoveď. Keď poviete jeho meno, už tu nie je. Ticho. Kým nič nepoviete, tak je tu ticho. Ale keď poviete jeho meno, keď poviete ticho, tak tu už ticho nie je. Je to dosť zložitá hádanka. A ako dá sa na tom polámať trošku hlavu. Trošku porozmýšľať.
polámať hlavu. Chudák. Hviezdička má pekný úsmev. Hviezdička mala pekný úsmev. Hviezdička už nemá pekný úsmev. To by malo byť asi takto. Hviezdička na stromčeku. Nie. Už viem, čo znázorňuje hviezdička. Že padá hviezda. Ono by tu mala byť ten chvost. A to by malo byť, že ako padá hviezda. A niečo si želajte. Zajtra je Mikuláš, tak som zvedavý, čo podostávate, či ste boli dobrí celý rok, lebo ja som bol dobrý celý rok. Dobre, dúfam, že ste sa zasmiali. Teda, že som vám dal dosť času na zasmiete. A určite dostanem toho veľa. Mikuláš ma sledoval celý rok. V podstate, kade som chodil, keď bol trošku nepozorný, tak som ho videl. Minule som išiel domov zo školy, tak trošku som zrýchlil a spoza rohu vidím vytrčať Mikuláša. Keď ma ho videl, tak hneď zliezol za roh. Čiže ako dá sa spozorovať Mikuláša, keď vás sleduje. A potom kľudne napíšte, čo ste dostali na Mikuláša, čo ste dostali do topánky. Nezabudnite si topánky vyčistiť, lebo Mikuláš špinavé topánky rád nemá. Neviem prečo. Lebo každý má špinavé topánky, to je normálne. Hlavne v takomto období. Je to normálne? Aspoň si myslím, že to je normálne. Malo by to byť normálne. Ale Mikuláš to rád nemá. Tak urobme radosť Mikulášovi a on za to urobí radosť nám. Tak si vyčistíme topánky pekne. Pucujte topánky. Hneď ako dopozeráte toto video, tak dajte like, dajte koment, dajte odber, budete zdieľať video a potom si idete vyčistiť topánky. Potom vycikať, umyť zuby, spať. To ja robím každý deň. Ešte by som chcel pripomenúť, toto video bude v menšej kvalite. Jednak preto, že ho natáčam solovo a ja nepotrebujem byť vo veľkej kvalite, ja nie som náročný. A ďalšia vec, chcem, aby to ešte dneska bolo na nete, lebo zajtra je Mikuláš a už som to povedal. A mám strašne pomalý net. Máme v podstate asi upload máme nejakých 40 alebo 50 KB za sekundu. Čiže tie 4-6 gigové videá, ktoré tam vešiam, mi tam dáva celú noc a to si ja dovoliť nemôžem teraz, keďže zajtra je Mikuláš a už som to povedal 3-krát. Čiže bude to v menšej kvalite, tak sa potom na mňa nehnevajte, decká. A choďte ďalej od počítača, od monitoru. Takto keď pôjdete, tak to bude v celkom dobrej kvalite. Bolo by to celkom dobre vidno, myslím. A to je mobil. Nokia 97 mini. Aha, tam je môj mobil. Tam vidno v odraze. Tam vidno aj mňa. Vidíte? Darmo sa pýtam, keď mi vy asi odpoviete. Dobre, tak ja idem dokončiť činnosť, ktorú som začal pred natáčaním videa a nestihol som. Robím si srandu, samozrejme. Asi bolo vidno, že je to zahrané. Na budúce to budem hrať lepšie. Budem sa snažiť, nech to vyzerá reálnejšie. A zajtra, alebo v piatok, alebo na budúci týždeň, alebo niekedy určite zavesíme s Krekým video, kde budeme my dvaja. Nečakané. Trápne ticho. Ale nie. Dobre, to je asi všetko, čo som chcel povedať. Vlastne nechcel som povedať, ale povedal som, lebo toto je randomný vlog, už som teraz vravel. Vôbec som si predtým nenacvičoval. Nie, nevyzeral som ako idiot. Nenacvičoval som to. A dúfajte s nami, dúfajte vlastne nie s nami, ale so mnou, lebo Kreky tu není. Není tu vážne. Tak dúfajte so mnou, že v piatok sa bude štrajkovať a že zostaneme doma celý piatok. Viete, do obeda sa vyspať, po obede ísť von,
do noci, do zajtra, teda do soboty, áno, do soboty, do nedele, do pondelka, do útorka. Možno sa vrátite domov, možno nie. A to je asi všetko, čo som nechcel povedať, ale povedal som. Tak ja sa s vami teda lúčim. Šťastného Mikuláša prajem. Tešte sa na Vianoce, už len 19 dní a budú Vianoce. Presne vtedy mi končí platnosť programu. Je to dosť smutné. Na Vianoce by mi ho mohli predložiť. Akože darček vianočný. Tak kľudne teda zajtra napíšte, čo ste dostali do topánky. A tí, čo dostanú uhlie alebo varechy, tak vás lutujem. Na budúce aspoň budete vedieť, že budete musieť byť lepší. A tak, ďalšie videá už budú s Krekym, len teraz Ramím dostal snowboard a teší sa do krahov, lebo tam bude snowboardovať. Určite snowboardovať. Áno, iba snowboardovať. Iba snowboardovať. Však Kreky. Áno, to je všetko. Mimochodom, akurát jem úsmev hviezdičky, ktorý je tuto. To, ešte kúsok tam je. Ešte ďalší kúsok je. A ešte jeden kúsok je. Takže, tak, ja končím. Lúčim sa s vami ešte raz. Tak teda čaute. A nezabudnite nás zdieľať. Ak sa vám páčia naše videá, tak nás lajknite a dajte nám odber. Nám to pomôže dosť. A vlastne nenútime vás vážne do ničoho. Vravím, ak sa vám páči, tak kľudne dajte odber. Ak sa vám nepáči, tak nás môžete kľudne vypnúť a nepozerať. Nám to nevadí. My znesieme aj kritiku. A povedzte prípadne, čo by ste chceli na budúce, čo by ste chceli, aby sme zlepšili, čo by ste chceli inak. A kľudne napíšte aj tému, o ktorej by sme mohli urobiť vlog. Ale nevyberajte také témy ako Mojsej alebo tak. Alebo môžete aj Mojseja. Ale Mojsejovu nie. Dobre, tak budem čakať, že sa ozvete niekto. Mimochodom na Facebooku máme stránku Kreky and Kritos, fanpage, tak sa tam pridajte, ak chcete. Ak chcete zanechať nejaký komentár nielen pod videom, ale aj na stránke, tak kľudne nechajte. Vlastne na tej stránke nám môžete napísať správu, môžete nám napísať aj tuto na YouTube, ale pokiaľ tu nemáte účet, tak jedí na Facebooku. Tak budeme čakať, že sa ozvete. A to je všetko. Čaute.